V roku 2011 sa aj v okrese Čadca uskutočňovali práce prvého realizačného projektu programu revitalizácie krajiny a integrovaného manažmentu povodí Slovenskej republiky. Zábery, ktoré uvidíte v tomto zázname, sa týkajú dvoch opatrení, ktoré sa realizovali v meste Čadca a v obci Čierne. Pri týchto prácach boli uskutočňované práce na objektoch, ktoré sa opakujú prakticky na celom Slovensku. Zmyslom a účelom je zadržať vodu v území. Jedno z opatrení, ktoré sa používalo a používa na týchto prácach, sú tzv. Odrážky. Odrážka je jednoduchý prostriedok, ktorý spôsobuje, že voda, ktorá po zvážnicách steká dole brehom, je odrážaná týmito dvoma, respektíve troma drevami do lesa, do porastu, kde zasakuje do zeme a má to dvojaký význam. Jednak sa tá voda nevytráca tak rýchlo ako predtým, keď tam tá odrážka nebola a voda vlastne odtiekla po zvažnici dole na cestu a potom následne do potoka. A druhý význam je ten, že aj tieto zvážnice sú pre ďalšie použitie, teda pre zvoz dreva, suchšie a v lepšej technickej kondícii. Jedným z najčastejších používaných stavebných prvkov v potokoch pri realizácii týchto opatrení sú garnisáže. Garnisáž je typ vodozádržného prvku, ktorého účelom je nielen zadržiavať vodu alebo spomaliť jej tok v smere dole potokom, ale hlavne je jej význam v tom, že zadržiava sedimenty, konáre a rôznu haluzinu, ktorá pri veľkých prívalových vodách dole potokom pláva, teda spolu s vodou, a spôsobuje potom v nížine alebo v doline problémy tým, že práve tieto sedimenty splavované z hôr upchávajú priepusty v dedinách, čo spôsobuje vybreženie vody. Tak tieto garnisáže majú tomuto zabrániť. Ďalším prvkom, ktorý je používaný a na ktorom sme pracovali pri týchto dielach, sú tzv. Zasakovacie pásy. Zasakovacie pásy sú plitké výkopy o dĺžke priemerne tých 20-25 metrov, šírke približne 50 cm, hĺbke 30 cm. To ich účelom je zadržať vodu stekajúcu po odlesnených brehoch, pokiaľ na týchto brehoch nevyrastie nový les, ktorý bude vodu zadržiavať. Pri odťažení dreva nám vznikajú holiny, na ktorých do času, kým vznikne mladý nový porast, kým vyrastie, tak vodu nemá čo zadržať a táto voda steká prudko dole. Zasakovacie pásy teda majú zabrániť prudkému stekaniu veľkého množstva vody a časť tejto vody majú zadržať. V Čadci sme opravili aj dva kamenné stupne na potoku rieka, v miestnej časti rieka, ktoré boli už vplyvom času od svojho postavenia niekedy pred desiatkami rokov značne v dezolátnom stave. Tieto dva stupne boli uvedené do pôvodného stavu a tu môžete vidieť, v akom stave sú dnes. Jeden z objektov, ktorý sa realizoval pri prácach na týchto vodozádržných opatreniach v Čadci, je aj tzv. Kalová šachta. Táto kalová šachta má ten význam, že i napriek dostatočnému a projektovanému počtu garnisáží nie všetky sedimenty sa podarí zadržať a kalová šachta je vlastne ako posledná hrádza, aby sedimenty, konáre, haluze, odpady, dreva a tak ďalej nedostali sa do potoka, už dole vlastne do obývanej časti doliny,
ale zadržali sa a ostali tu pre touto kalovou šachtou. Ako môžete vidieť, na kalová šachta má v rozostupe po 1,5 metra v tokové otvory, čiže tak ako stúpa hladina vody, zadržaná touto kalovou šachtou, tak voda potom preteká cez viacero a viacero otvorov. Stupeň s protiprahom je stavebné dielo, je to vlastne taká malá prehrádka v potoku, ale tým, že je tam protiprah, teda umiestnenie ďalšej takejto steny z drevených guláčov približne meter od samotného stupňa, my zabraňujeme tomu, aby voda pri svojom dynamickom pôsobení, hydrodynamickom pôsobení vymieľala koryto potoka pod týmto stupňom. Tým, že ona padá do vody, ktorá je zhromaždená medzi stupňom a protiprahom, tak sa zmierňuje kinetická energia a nedochádza k vymývaniu dna potoka. Tieto vodozádržné opatrenia, ktoré sa v súčasnosti realizujú, majú veľký význam pre budúcnosť v tom, že po odťažení lesov na Kysuciach, čo nás čaká, pretože kôrovcová kalamita je všade okolo nás, nebude prostriedok na zadržanie náhlych prívalových dažďov, teda tie veľké búrky letné, ktoré bývajú, pretože les tu nebude. A vtedy sa ukáže význam týchto protipovodňových, alebo teda vodozádržných opatrení. Budú tu diela, ktoré tú vodu dokážu aspoň čiastočne zadržať. Nepustia ju ďalej do doliny. Jeden z dôležitých faktorov je i to, že pri realizácii týchto stavebných diel získalo prácu niekoľko nezamestnaných, dlhodobo nezamestnaných ľudí, ktorí mali možnosť svojou prácou prispieť k tomuto naplneniu. Cítim, ako táto zem padá niekam, kam nechcem. Už viem, ako chutí zlo. Vždy som si prial, aby ma obišlo. Zostane ticho a s posledným dychom čas sa mi zastaví. Divoká rieka, život mi niekam na veky odplaví. Každý pocit dusí prach.